Interview číslo 2, telocvičňa. Mladý chlapček, ako sa voláte? Demian Petrik. Demian Petrik. A koľko máte ročkov? Toľko to, 7. 7 ročkov máte? Nemáte náhodou vy 3 ročky? Nie, mám iba 7. 7 ročkov máte, dobre. A chodíte do škôlky, alebo chodíte do školy? Ja chodím do školy. Do škôlky. A do školy už chodíte? Áno. Do školy, nechodíte do škôlky už? Nie. Takže do školy chodíte, dobre. A ako sa volá vaša babka, mi povedzte? Pani Poliačko. Pani Poliačko, a ako sa volá váš detko? Pán Poliačík. Pán Poliaček, a ako sa volá vaša mamka? Demianová. Demianová Zuzana alebo Katarína? Katarína. Katarína sa volá. Nevolá sa náhodou Zuzka mamka? Áno, Zuzka A mamka. vy sa ako voláte? Petrik Demian. Petrik Demian. A otec sa ako volá? Petrik. Petrik sa volá tiež. Dobre. A ste prišli teraz do telocvične sa trošku si zabehať a pohrať sa? A mňa povedzte, aký ak sme Lica 9, aký mám dom. Tak sa zabudol som sa spýtať. A kde vlastne vy bývate? Krásny chlapček. Kučina 8-7. 8-7. A v akom meste? V New Yorku alebo v Žiline? A to iba Maďarsko, to iba sa ide lietadlom. Lietadlom. Dobre. A kde býva grandma vaša? V Taliansku. V Taliansku býva grandma. No, A je McQueen. Aha. A McQueen kde býva? V Kalifornii. A ešte chcem sa spýtať, lebo mne sa nezdá, že by vaša grandma bývala v Taliansku. Kde ešte býva grandma? Ja viem. Neviete. Takže asi býva v Taliansku. Dobre. No. A ako sa volá grandma? Pani Poliačková. Pani Poliačková sa volá takisto grandma. Dobre. A chcem sa ešte opýtať, ako sa volá vaša teta v Prahe? Vlastena, dobre. A ona je Lastička. Vlastička, dobre. Super. A chcem sa opýtať, aký máte najväčšiu požitok z hrania? Keď pozeráte, aký filmik? Aj o Burákovi. O Burákovi, to super. Dobre, takže ste spokojní s týmto interviom? Môžeme to dať oficiálne na YouTube? Zakývať? Môžete aj zakývať, no. Ahoj. Dobre, takže super, takže pozdravíš každého? Áno. Dobre. Tak musím behať. Môžeš behať, kľudne, tak behaj. Šup. Aj ty behaj.